Ahoj a vitaj, som veľmi rada, že si tu a možno ak si klikla alebo klikol na toto video, je to preto, že tvoje telo a myseľ potrebuje na chvíľu vypnúť. Dobrá správa je, že na to nepotrebuješ hodiny a že na to nepotrebuješ špeciálne miesto. Stačí pár vedomých nádychov a vôňa, ktorá ťa jemne vráti do pokoja. Dnes si spolu vyskúšame naozaj jednoduchú techniku, ktorá v tele spustí rovnováhu a uvoľnenie pomocou dýchu a vône. Pretože dých je základ pokoja. A vôňa je jeho jemná nadstavba, taký most medzi telom, mysľou a emóciami. Za mnou v difuzéri mám úžasnú, krásnu zmes doTERRA Shinrin-yoku. Shinrin-yoku je japonská technika lesného kúpeľa. Nie je to kúpeľ vo vani, ani po vode, je to kúpeľ v prírode, kúpať sa v lese. A táto japonská prax vlastne vznikla ako cesta späť k rovnováhe a učí nás spomaliť, otvoriť zmysly a nechať prírodu, aby nás znovu uzemnila. Nesie v sebe napríklad vôňu magnólie a sibírskej jedle, ktoré majú spolu nádherný upokojujúci účinok, ako keby si sa na chvíľu prešiel alebo prešla hlboko do lesa, kde čas plynie pomalšie a vzduch lieči. Takže nechajme túto vôňu zaplniť priestor a poďme spolu dýchať. Zastav sa len na chvíľu, zatvor oči a spýtaj sa, ako dýcham práve teraz. Jeden dých hlboký, alebo len tak plynie po povrchu, je pokojný, alebo sa niekam ponáhľa. Predstav si, že my počas dňa necháme svojim telom prejsť viac ako 11 000 litrov vzduchu. A to je dosť veľa na to, aby to nebolo dôležité. Predsa však si my väčšinu času náš dých vôbec neuvedomujeme. Neuvedomujeme si, že náš život prebieha v rytme nášho dýchu. A dnes to zmeníme spolu tým, že budeme dýchať vedome. Na 4 doby sa nadýchneme, na 4 doby zadržíme dých a na 6 dôb vydýchneme s tým, že nám pritom bude pomáhať Shinrin-yoku. Poďme na to, jedenkrát si to spolu vyskúšame. Teraz nadýchneme sa nosom na 1, zadržíme dých 1 a vydýchneme nosom na 6, 1. Skúsili ste to a zopakujte si v kľude niekoľko cyklov a cíťte, alebo cíť, ako sa s každým výdychom tvoje telo uvoľňuje o niečo viac. Ako sa myšlienky spomaľujú a ako sa ticho rozlieva po celom tele. Dlhší výdych na 6 dôb aktivuje náš parasympatický nervový systém. To je ten systém, alebo ten tichý spúšťač, ktorému telo začína rozumieť v zmysle si v kľude, si v bezpečí, si v pokoji, nemusíš nikam utekať, nemusíš sa brániť. A práve v tomto bezpečí vzniká rovnováha. Tak nechaj vôňu lesa obklopiť tvoj dých. Nech sa každý nádych mení na dotyk prírody, ktorá ťa upokojuje, uzemňuje a vracia do prítomnosti. Ak doma nemáš práve zmes Shinrin-yoku, čo je celkom možné, môžeš použiť moju najobľúbenejšiu uvoľňovaciu a upokojujúcu zmes doTERRA Adaptive. Tu si v svojom difuzéri nosím každý deň so sebou. Práve pre chvíľky, keď sa potrebujem nadýchnuť a vydýchnuť a dostať sa do rovnováhy. Adaptív už svojím názvom hovorí, že je to vôňa, ktorá nám pomôže zadaptovať sa na situácie, ktoré nás cez deň prekvapia. Či už sú radostné, alebo sú naozaj temné, nepríjemné. Nadýchneme sa. Vône Adaptív môžeme použiť ruky,
zase to môže byť vedomý nádych na 4 doby, zadržíme dých na 4 doby, vydýchneme na 6 dôb. Adaptív v sebe spája vôňu divokého pomeranča, ktorý prináša svetlo, vôňu magnólie a levandule, ktoré upokojujú myseľ, a rovnako tam je aj kopálová živica, ktorá uzemňuje a prináša pocit stability. Takže dých a vôňa tu idú ruka v ruke. Dých je základ a taký tvoj prirodzený nástroj pokoja a vôňa je nádherná nadstavba, ktorá vlastne prehlbuje účinok každého tvojho nádychu. Aromaterapia vo všeobecnosti je most medzi telom, mysľou a emóciou. Je to taký jazyk, ktorému rozumie celé tvoje ja, telo, myseľ aj emócie. Stačí sa nadýchnuť a niečo v tebe sa začne uvoľňovať bez slov a bez úsilia. Tak nech už použiješ Shinrin-yoku, nech už použiješ adaptív, nech už použiješ serenity, alebo vôňu, ktorou vieš, že sa dokážeš uvoľniť a ukľudniť. Spoj svoj dých a vôňu do jedného vedomého okamihu a vtedy sa vlastne telo, myseľ a duša stretnú v rovnakom rytme, pokoja. Hlboko sa nadýchni, zadrž dých a vydýchni. Ďakujem, že si tu so mnou. Nezabudni, že si môžeš toto video uložiť a môžeš sa sem kedykoľvek vrátiť. Vždy, keď potrebuješ spomaliť, nájsť ticho a spojiť sa so svojím dýchom aj s vôňou, ktorá ťa podrží. Tak, dýchaj vedome, ži prítomne a vydychuj o trochu dlhšie.